tu som ja, Delusy, a toto videjko bude pet tag. Tak teda, ešte som mu to nehovorila, nemala som kedy proste a mám čiavu. Krátkostrstu teda, volá sa Jerry. A je to takýto maličký a mám to, a je to menší teda. Tak ideme na to. Takže, koľko má rokov? Teraz má nejaké 3 mesiace. 3 mesiace. A máme 1 alebo 2 mesiace. Už to budú 2, to mi zdá. Koľko váži? 1,50 kg. Je to miničová krátkosrstá. Ukážem vám hračky. Hračky som asi nepovedala. Ha! Ty sa trochu dole. Mám sem. A takúto hračku. Čo máme napriniesla z Nemecka, ktorá už je vyťahovaná. Potom tu má odo mňa túto očko, ktorá už nemá oči, pretože náš Yorkshire i to zima. A aj tejto oči. A vlastne bola to moja mačička, len všetko zabrala. Takže potom je taška, takže má takúto oranžovú tašku. A má tam aj oranžovú deku. Ešte takto to vyzerá. A to zvedá teraz si psala. Potom je tu pelíšek a má nový pelíšek. Tento. On je bohatý. A teda takto to vyzerá, počkaj, aby si nevypadlo. No-ka, nič tam zrkadlo nemám, lebo som ho vykradla. A môže to byť aj takto. No tak to nemôže byť teda. Tak. Potom. Čo papá? Lebo tak. Toto je teda klasického Cesar. Tak takéto papá. Som proti svetlu, to je najhoršie. Čo je pre hociakých psov sa mi zdá, ale je tam teda Yorkshire. Bože, ja si to už milím. My sa ho vyčívala a teraz Yorkshire. Teraz bude tiež Yorkshire a má to proste takto sačky. A je tam teda dvakrát sopače a dvakrát novice. Môžete vidieť. A potom tu má Purina Friskies Vitafit. To je, aby som mu vyvinul, teda aby mal čo najlepšie oči, srst a proste, aby nemal proste zdravé žalúdok. To je. Ja to teda takto. A tiež je to balenie, ale to balenie je takto zelené. Nádherne zelené. A potom jeho veci ako oblečenie a obojok. Takže obojok sme kúpili s vodítkom takýto. Tento obojok stál teda euro, takýto oranžový. Taký svietiaci. A toto stálo 2 eurá. Dosť pomerne dlhé a toto mu ešte stále veľké. Takže tak. A potom sme mu kúpili svetrik, ale to už strašne dávno a je to strašne veľké. Vlastne sme ho dostali. A také vianočné. Ale dávam mu to aj teraz, pretože už začína byť zima a je lepšie, keď tam má viac. Sa mu troška presúšuje, ale aj to teplo sa mu tam ukladá. Takže toto by bolo z dnešného videa asi všetko, ale ešte, že čo si ho zatiaľ naučila. Takže ja som toho môjho naučila poprosiť, sadnúť a prekotovať sa. Ale viem tak spolky sa prekotúle, pretože potom sa takto sa prekotúla, je na chrbte a sa prekotúla naspäť. Nehovorte, že nie je zlatý. Dajte like, prosím.
dajte mi like. OK, a takže vidíme sa pri ďalšom videjku a pa! Ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like. Ak nie, tak čaute a vidíme sa pri ďalšom videu.